Ako sa vyhnúť problémom po botoxe u klientiek po 40-ke? Často ku mne prichádzajú klienti s obavou z aplikácie botulotoxínu, pretože ho mali v minulosti aplikovaný nesprávne. Najčastejším problémom je ťažké čelo a pocit spadnutých viečok. Toto sa môže stať u starších klientov s potrebou operácie viečok, no ak sa vám to stane u mladej klientky, je to dosť veľký prešľap. Na našej klinike je zlatým štandardom dostatok času na klienta, vždy si dôkladne nakreslím body aplikácie a s klientom komunikujem požadovaný efekt. Najčastejšou chybou je, že sa miesta aplikácie zvolia príliš nízko. Jediné miesto, kde aplikujem nízko ja, je nad vráskou hnevu. Potom pokračujem do strán, na lifting až do vlasovej línie. Je potrebné nakresliť si nad obočím výstražný trojuholník, ktorý reprezentuje oblasť, kde sa nesmie aplikovať. Ak toto lekár nerobí a aplikuje nad obočie, aplikuje zle. U starších dám s padnutými viečkami je niekedy problematické nastaviť techniku aplikácie. V tomto prípade aplikujem vysoko až do vlasovej línie a klientku poučím, že oblasť nad obočím ostane hybná, pretože práve to nám robí žiadaný lifting viečok. Po 2 týždňoch, kedy je efekt plný, je čas na kontrolu a prípadnú korekciu, ktorá je na našej klinike vždy gratis. Cieľom je čo najdokonalejší efekt. Po prvej aplikácii viem odhadnúť, ako sa botox správa u daného klienta a ako nastaviť dávku pri nasledujúcej. Ak máte obavy z botoxu, rezervujte si online konzultáciu priamo so mnou pod videom.